Dobrý deň, vítajte v tomto šikovne prerobenom, priestrannom trojizbovom byte v Kysuckom Novom Meste. Práve vchádzame do útulnej detskej izby, ktorá má južnú orientáciu a krásny výhľad na centrum mesta, ale aj hory. Ďalšou izbou v tomto byte je rovnako orientovaná spálňa, ktorá je o niečo priestrannejšia, ako môžete sami vidieť. Ideme sa teraz pozrieť do kúpeľne. Toaleta. Zmenou dispozície nám vznikol aj takýto veľký šatník, naozaj od hora až po zem. No a v letných mesiacoch oceníte túto klimatizáciu. V byte nájdeme veľkú obývačku, prepojenú takto šikovne s kuchyňou, kde môžete stolovať. A nielen stolovať, ale vďaka tomu veľkému priestoru v kuchyni perfektne variť. Čo viac dodať? Radi vás privítame na osobnej obliadke.